Ďakujem pánovi ministrovi, že prišiel osobne otvoriť park na juhu 2 a uvidíte všetci, že je to krásna investícia. Zo štrukturálnych fondov sme vybudovali nový park na sídlisku Juh 2. Áno, ide o investíciu zo strany eurofondov v hodnote 1,8 milióna eur. A mesto stalo len 200 000 z 2 miliónov. Sumy ste počuli, že asi aký bol náklad. Čo sa týka projektovej dokumentácie a ceny, vyšla tá cena okolo 2,5 milióna, ale súťažou sa ušetrilo zhruba 600 000, takže aj to je veľký úspech. Zeleň v mestách je to jedno z najhlavnejších vecí, ktoré mesta do budúcna budú riešiť, pretože tie zelene je málo v našich mestách. Takže to bola moja priorita, vrátiť zeleň do mesta a určite bez eurofondov by sme si netrúfli na takú investíciu. Tak ako pán minister povedal, vďačíme Európskej únii za to, že môžeme takéto projekty realizovať. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Slovensko.